Dobre, asi to ide. Dobre, sorry. No poďme to rozbehnúť. Poď, ja sledujem tvoje tempo. Aj, mi zateka do ryti. A tebe? To máme šetý, ale... Malo. A ja ho otočím. A to? Pobiehaj, mali by sa pridať. Wow. Rado, máš tu muchy? Čo? Máš tu muchy? Čo? Muchy! My to jeme. My ich jeme za vás. My ich jeme za vás. Tak ale vieme tomu. Keď uvidím nejakú rybu, to mám hodiť sem, či... Neviem, že kde sa to hádže, vieš?
aby som tomu vyjebal. Piče, je čím ďalej tým vyššie. Kurvy vyjebáme. Michala, čo nové? Čo, to je na piču, to musí nahrať. Tak asi to je dojebané, alebo čo? Ja som to radšej schoval. Ja neviem, no piče, to je dojebané.
Nejaké drevo. Podám pozor, lebo ma to tu ojebe. No idú s nami normálne. Come on.